Pán poslanec Jakab, ako je to možné, že ani opozícia si nevšimla, keď ste tak skúmali ten trestný zákon, že tam ide o tie premlčacie lehoty, možno aj preto, že ste sa sústredila celá opozícia na tie najväčšie kauzy, že ako ste hovorili, idú skrátiť tie premlčacie lehoty tým svojim ľuďom a že potom kto každý nebude už trestne stíhaný? V prvom rade treba povedať, že súčasná vláda prestala chrániť svojich občanov a chráni len samu seba a svojich kamarátov, svojich kumpanov. A dokonca táto vláda obhajuje znásilnenia žien a detí. To už je vrchol. To nie je žiadny vrchol, to je absolútna pravda, pán Michalko, a vy ste za to hlasovali. Programové vyhlásenie vlády hovorí, lepšie, pokojnejšie a bezpečnejšie žiť. Programové vyhlásenie hovorí, vláda bude presadzovať také zmeny, ktoré povedú k zlepšeniu ochrany žien a detí pred domácim násilím, efektívnemu stíhaniu a sankcionovaniu páchateľov násilia voči deťom, páchateľov sexuálneho vykorisťovania a obťažovania. To môžete roztrhnúť, to programové vyhlásenie vlády, pán Michalko, a vy ste za to hlasovali. Aby posluchači chápali, čo to znamená skrátenie premlčania pri znásilneniach z 20 na 10 rokov. To znamená, že ste zvýšili neobjasnenosť prípadov znásilnení o 100%. To znamená, že ženy majú možnosť sa k tomuto skutku prihlásiť o polovicu kratší čas. Z 20 na 10 rokov. Znamená to, keď si, pán Michalko, pozriete denník Korzár, tak to znamená, že ten prípad, ktorý bol zverejnený teraz vo februári, že na základe výsledkov DNA po 11 rokoch obvinili človeka, ktorý znásilnil ženu, tak touto vašou zmenou, za ktorú ste vyhlasovali, pán Michalko, tak touto vašou zmenou tento človek bude oslobodený a môže sa ísť zasmiať do tváre tej znásilnenej žene.